Krásny deň vám želám, milé dámy. Dnes by som vám chcela povedať niečo o produkte, ktorý je z radu Dermokozmetiky Clinical Solution. A mám tu tieto dva produkty. Už som vám robila video na toto upokojujúce, obnovujúce mlieko. A mám tu ešte takýto jeden produkt, o ktorom by som vám vlastne teraz chcela trošku viacej povedať. Je to nočné sérum, čistý, veľmi účinný, vysoko koncentrovaný retinol v koncentrácii 0,5%. Ktoré je ideálne zaradiť do vašej starostlivosti práve v tomto období a chcete naozaj bojovať proti tým známkam starnutia, proti vráskam, pigmentovým škvrnám, proti strate pružnosti pokožky, ak máte jazvičky po akné, takisto aj krásne rozjasňuje, rozžiaruje pleť, tak ideálny čas naozaj začať teraz. Tú retinolovú zložku odporúčajú aj dermatológovia zaradiť do svojej starostlivosti, pretože retinol vlastne zabraňuje prehlbovaniu už tých vzniknutých známok starnutia a teda robí aj prevenciu proti známkam starnutia, ktoré nie sú ešte viditeľné. Obsahuje aj vitamín A, ktorý obnovuje proces obnovy buniek, ktoré sa nachádzajú pod pokožkou a tiež bojuje proti strate vlastne tej pevnosti, pružnosti pokožky, podporuje tvorbu kolagénu, elastínu na našej pleti, ktorá vieme, že tieto zložky ubúdajú. Takže ak chcete naozaj, aby ste posunuli svoju starostlivosť trošku vyššie na tú úroveň a chcete intenzívne bojovať proti tým vráskam pigmentov, tak naozaj je ideálny čas je vlastne teraz v tomto období, pretože v lete retinol nepoužívame. A zo začiatku sa vlastne používa, ide o taký proces retinizácie, ktorý trvá 8 týždňov, pretože retinol zaraďujeme do starostlivosti postupne. A zo začiatku ho vlastne kombinujeme práve s týmto upokojujúcim, obnovujúcim mliečkom. Takže ak by ste chceli niečo vedieť o týchto prípravkoch ešte viac, tak sa kľudne spýtajte a vám rada odpoviem na vaše otázky. Takže ak máte záujem naozaj riešiť starnutie vašej pleti, určite odporúčam zaradiť retinol do vašej starostlivosti o pleť. Ahojte.